No čo, už mu transplantovali tú pečeň? Ale nie, teraz operujú tú starú. Ktorú? Akú starú, Polinka? Veď tá herečka, čo ju hrá, tá je určite mladšia než ja. Hej, pardon, nevyzerá. Počkaj, tú, čo má nádor na mozgu? Aha. Tak ale, tak dúfam, že sa aj v tom nebudú vŕtať. Prečo? Myslím ťa, to je strata pamäti, jak Brno. Ja neznášam tieto operačné scény, no. Ale práve, že tie sú najlepšie. Vždycky trpnem, ako to dopadne. Dobre, to áno, ale vadí mi, že majú stále na ústach rúška. Neviem ani kto, s kým a čo hovorí. Ty nevieš kto, s kým, pretože sa nesústredíš. Pretože stále lúštiš krížov. Ale... To je tá pečeň? Mozog. Polinka, niekto ti volá. Nepíhaj to tak. Marisa? Čo to teraz chce? Tak dúfam, že sa niečo nestalo Emilovi a Ženovi. Ahoj, Lariska. Kde sú? Kedy? Nie, nie som doma. U Zorky. Rozumiem, budeme tam. No čo, čo sa deje? Emila a Ženiu zatkli. Na Ukrajine. Zvedať, no,